Poprosím vás, nájdime Exodus 28, 28. kapitolu, 3. Mojžišovú knihu. Stále pokračujeme sériu o srdci a hovoríme o pozitívnych javoch v srdci. A dneska veľmi, veľmi dobrou vecou sa budeme zaoberať. Dneska budeme hovoriť o múdrom srdci, o múdrosti v srdci, čo je jeden z najväčších predpokladov úspechu v živote človeka, úspechu v službe, je práve múdrosť. Poprosím vás, nájdime 28, 1 až 3, budeme čítať. Ty teda vezmi k sebe Árona, svojho brata a jeho synov s ním, spomedzi synov Izraelových, aby mi konal kňazskú službu. Áron, Nábat a Abihu, Eliazar a Itamar, synovia Áronovi, a spravíš Áronovi, svojmu bratovi, sväté rúcha na slávu a na ozdobu a ty budeš hovoriť všetkým remeselníkom múdreho srdca, ktorého som z nich naplnil duchom múdrosti, aby spravili rúcha Áronové, posvetiť ho, aby mi konal kňazskú službu. Amen. A Božie slovo je plné rôznych informácií a príbehov, ktoré hovoria o tom, že preto, aby sme vedeli budovať Božie dielo a Božie kráľovstvo, moc je iba jedna zložka, ktorú potrebujeme, pretože moc je spojená s darmi, so schopnosťami, ale múdrosť to je schopnosť, ako tieto dary využiť, aby nás niekam dostali. A aj medzi letničnými a medzi kresťanmi všeobecne my radi hovoríme o Božej moci a máme veľmi radi pomazanie, veľmi máme radi Božiu moc, ale popri Božej moci vidíte, že Božie slovo hovorí, keď Boh buduje svoj dom, hovorí, že popri daroch moci, popri schopnosti, uschopnení, ktoré Boh dáva, je absolútne kľúčovou vecou múdrosť, pretože múdrosť nás vie niekam dostať. Múdrosť je schopnosť, ako používať dary, ktoré sme od Boha dostali, aby sme sa niekam dostali. A vidíte, že aj títo ľudia, ktorí mali zhotoviť kňazské rúcha, a tie kňazské rúcha, to je zaujímavé, že farby, ktoré mali na sebe oblečené kňazi, biela farba ukazuje na spravodlivosť, modrá farba, tá zase ukazuje na nebo a tak ďalej. Tie farby a celé to, ako rúcha boli zhotovené, aj všetko to, čo bolo okolo Mojžišovho stánku, všetko to boli veci, ktoré odzrkadľovali nebeskú slávu, odzrkadľovali nebeské kráľovstvo a odzrkadľovali duchovné pravdy. Teda nie je to múdrosť len o tom, ako prežiť a niečo vybudovať na zemi, ale je to múdrosť k tomu, ako budovať Božie kráľovstvo a ako vybudovať jeho vplyv tu na zemi. A tie dary, ktoré Boh nám dáva, my sme prijali pomazanie Svätého Ducha, prijali sme rôzne dary, ktoré Boh nám dal a veľakrát je možné počuť, že sú ľudia, ktorí hovoria len o tom, že kľúčom k úspechu je moc. A musím vám povedať, že pozrite, v histórii napríklad boli ľudia, ktorým Boh dal do rúk skoro neobmedzenú moc, ako napríklad babylonský kráľ Nabuchodonozor, alebo jeho vnúk Baltazár a rôzni ďalší králi, ktorí v histórii existovali, ktorí dostali do rúk skoro neobmedzenú moc. Daniel, keď hovoril k Baltazárovi, alebo aj k Nabuchodonozorovi, hovorí, že ty kráľ máš takú moc, že koho chceš, toho necháš žiť, koho chceš, toho zabiješ, koho chceš, toho vyvýšiš, koho chceš, toho ponížiš. Teda mal neobmedzenú moc a predsa vidíte, že moc, ktorú mal k dispozícii, priniesla k zničeniu aj jeho samotného a musel sa pokoriť pred Bohom a uznať jeho slávu, jeho veľkosť, jeho moc a jeho majestát a vtedy bola múdrosť daná do jeho srdca a mohol sa stať veľkým kráľom a mohol sa stať tou zlatou hlavou, ktorú videl Daniel v tom videní, ktoré mal. A práve preto je absolútne dôležité, aby aj v cirkvi, v službe, ako kresťania, aby moc sme vedeli vyvážiť múdrosťou. A dá sa to občas vidieť, pretože niekedy je možné vidieť ľudí, ktorí majú rôzne obdarovania. Sú ľudia, ktorí aspoň to hovoria o sebe, posúdiť to je treba podľa ovocia. Hovoria napríklad, že majú prorocké obdarovanie. Alebo hovoria o tom, že sú ľudia, ktorí môžu mať vplyv a môžu mať silu pre uzdravenie a pre rôzne iné veci. Ale Ježiš nám hovoril, že po ovoci je treba skúmať veci a samotné dary bez múdrosti vedia zničiť a vedia skaziť Božiu prácu a vedia skaziť Božie dielo.
Preto je absolútne dôležité, aby popri moci, aby sme vyvážili veci Božou múdrosťou a tí ľudia, ktorí cítia, že je obdarovanie na ich živote, tak je dôležité, aby hľadali nielen to, ako používať svoj dar, ako ho uvoľniť, ale ako získať múdrosť preto, aby ten dar niečo budoval, aby niečo vypôsobil. Amen. To je absolútne kľúčový faktor, ktorý Božie slovo hovorí, ktorý je treba, čím je treba vyvážiť dary. A práve preto je absolútne dôležité, aby veľmi sme si ctili múdrosť, aby sme hľadali múdrosť a aby každý od Boha pýtal to, tie schopnosti, ktoré máme, ako ich použiť na Božiu slávu a ako ich použiť k tomu, aby bolo vybudované Božie kráľovstvo a aby sa posúvalo ďalej. A viete, že v živote cirkvi a medzi kresťanmi veľakrát to obdarovanie práve sa môže stať kameňom úrazu, pretože v Biblii vidíme aj u diabla napríklad, že iba samotné dary bez múdrosti ho priviedli k pádu. Pretože bol natoľko zameraný na svoje dary, nie na to, ako ich používať, ale natoľko bol zameraný na dary, ktoré mu boli dané k dispozícii, že jeho srdce bolo naplnené pýchou. A z bytosti, ktorá bola absolútne slávna, bola druhá po Bohu, bol po Božej Trojici, bol najobdarovanejším anielom alebo jeden z najobdarovanejších cherubov, ktorý bol v nebeskom kráľovstve, iba preto, že sa sústredil len na svoje dary, toto ho priviedlo k pádu a dopostavil sa dokonca do vzbúry voči Bohu. Preto, priatelia, milujeme dary, ctíme si dary, ale je absolútne dôležité hľadať múdrosť, ako dary používať na Božiu slávu a na to, aby budovali kráľovstvo a aby nás posúvali ďalej. A toto je možné vidieť v rôznych oblastiach. A veľakrát dá sa vidieť, že nastali aj v cirkvi napríklad rôzne konflikty. Nastali ohľadne toho, keď určití ľudia cítia, že sú obdarovania na ich živote, ale dary chcú použiť na to, aby veľmi zviditeľnili seba, tak v tom práve nie je múdrosť, pretože Božie slovo hovorí, že dary sú tu na to. My sme iba tí sprostredkovateľia, sme tí nosiči, ktorí dary prinášajú, ale musia ukazovať na Krista, musia ukazovať na Božiu slávu, na Božiu milosť a na Božiu moc. Preto v Biblii múdrosť je jeden z najväčších darov, aký vôbec ľudia môžu prijať a je absolútne kľúčová pre ľudský život a preto, aby sme sa vedeli posúvať ďalej. Môžeme pozrieť Hageovú knihu, pozrite Hageové proroctvo a tieto niektoré pravdy, na ktoré dneska sa pozrieme, sú fakt absolútne revolučné a sú veľmi silné. Halleluja. A v Hageovi máme takú časť, aj si to hneď prečítame, kde Božie slovo hovorí, že títo bratia, ktorí tam slúžili za dní proroka Hagea, oni mali dobré myšlienky a mali dobré ciele. Mali túžbu prosperovať, mali túžbu, aby ich životy dobre fungovali. A keď od Boha hľadali, že hľadali to, aby Boh ich požehnal, je to úplne zaujímavé, že Boh im hovorí, aby sústredili sa na svoje cesty. Aby zaoberali sa tým, akým spôsobom prebieha ich život tu na zemi a aby sa pozreli na svoje cesty, s akými postojmi, s akou múdrosťou žijú, s akou múdrosťou robia veci, pretože to je niečo, čo dá sa vidieť, že Boh zmenil v cirkvi oproti napríklad obdobiam v 90. rokoch. V 90. rokoch, ktorí ste boli kresťania, bolo veľmi veľa nadprirodzených darov a vďaka Bohu vidíme, že znovu ich Boh prináša, ale cirkev nebola pripravená, aby tieto dary prijala. Napríklad boli také hnutia, možná, že niektorí to neviete, ale bol jeden evanjelista, ktorý tu chodil, ktorý niesol obrovskú uzdravujúcu silu, volal sa Steve Ryder a on v 89., v 90. a v 91. roku robil zhromaždenia, kde prichádzali 10 až 15 tisíc ľudí. Diali sa tam obrovské uzdravenia. Ľudia, ktorí tam chodili na tie zhromaždenia, hovoria, že viackrát sa stalo, že tie športové haly, kde kázal, naplnil normálne oblak. Hmla tam zostúpila. A skutočne najneuveriteľnejšie zázraky, aké si vieme predstaviť, uzdravenia sa tam diali. A on bol správny čas na správnom mieste a mal dary, ale tá tragédia toho je, že po 5 rokoch z toho nič neostalo. Dneska je z toho asi 5 zborov, ktoré majú asi po 10-12 ľudí.
A všetka tá sláva, ktorá tam bola, sa stratila a sa rozpadla a zničilo sa to z jedného dôvodu, pretože boli tam dary, ale chýbala tam múdrosť, ako ich použiť na Božiu slávu. A nemyslím ani, že by to bolo chyba toho evanjelistu, ale on veľmi rýchlo odovzdal tú službu ľuďom, ktorí sa tu obrátili. A skorej si myslím, že to bola ich chyba, že tá služba išla smerom dole. Ani nie je jeho, aj keď dneska už o ňom veľa neviem, ale mal skutočne obrovské pomazanie tento človek, vedel zasiahnuť davy, vedel ich pritiahnuť, ale nebola múdrosť na to, ako tieto veci udržať a ako ich použiť tak, aby bolo vybudované niečo, čo tu ostane. A Mark Zechin, s ktorým mali sme v minulosti celkom dobrý vzťah, tak on bol súčasťou tohto hnutia. A hovorí, že keď to celé skončilo, ešte niekedy v 93. roku, okolo 3,5 tisíc ľudí tam bolo. To je trošku viacej, ako je teraz milosti v Čechách a na Slovensku. Okolo 3,5 tisíc ľudí tam ostalo. A v tých prvých mesiacoch ešte okolo 500 ľudí sa stretávalo v zboroch. Potom to išlo na 150, na 100, na 50 a skončilo to na 30 a bola z toho veľká depresia a veľký smútok. Z obrovskej slávy, proste bol z toho obrovský smútok a práve preto my musíme obrovsky rozmýšľať o tom, aby dary, ktoré Boh nám dáva, aby boli spojené s múdrosťou. A to je tá výhoda, že vďaka Bohu sú fungujúce cirkvi, sú fungujúce zbory a Boh pripravuje tú armádu, aby na jednej strane boli zbrane, pretože dary a schopnosti, ktoré Boh nám dáva, pomazanie, to sú ako zbrane, ktoré Boh nám dal k dispozícii, ale rovnako je dôležité, aby mali sme múdrosť, ako tieto veci použiť na Božiu slávu a ako ich použiť tak, aby to budovalo kráľovstvo a aby nás to posúvalo ďalej. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh buduje svoje kráľovstvo. A verím tomu, že nám Boh dáva dary a v mene Ježíš. My hľadáme aj múdrosť, ako tieto dary použiť. Amen. Toto je veľký rozdiel medzi úspešnou službou a medzi neúspešnou službou je práve v týchto veciach, pretože je veľa schopných, obdarovaných ľudí, ktorí v mojich očiach majú rešpekt a majú skutočne pomazanie, ale je treba, aby toto bolo vyvážené múdrosťou, aby nezahodili od seba múdrosť, alebo aby chápali tú dôležitosť múdrosti. A Božie slovo hovorí, že aj málo vplyvní ľudia svojou múdrosťou vedia priniesť obrovské riešenia a práve preto, priatelia, poviem vám, že práve preto je treba sa veľa modliť, pretože múdrosť prichádza, keď ľudia sa modlia a hľadajú Boha a hľadajú Božie kráľovstvo. Amen. Múdrosť neprichádza iba na základe viery. Biblia čo hovorí, ak sa niekomu nedostáva múdrosť, v prvom rade čo má urobiť? Nech si prosí. A nech si prosí s vierou, teda múdrosť prichádza na základe modlitby. Amen. Povedz, múdrosť ku mne prichádza na základe modlitby. Amen. To je obrovské zjavenie a je to obrovské tajomstvo. Poďme do Exodus 35. V Hageovi sme chceli prečítať, dobre? Takže môžeme, ostaňme v Hageovi, prvú kapitolu a potom pôjdeme do Exodu, aby sme prečítali verše. Od druhého verša. Takto hovorí Hospodin zástupov. Tento ľud hovorí, nie je toto čas prísť, aby sa staval dom Hospodinov. A stalo sa slovo Hospodinovo skrze proroka Hagea povediac, či je čas pre vás, aby ste vybývali vo svojich vykladaných domoch, kým je tento dom pustý. Preto teraz takto hovorí Hospodin zástupov, priložte svoje srdce ku svojim cestám. Sejete mnoho, ale znášate málo, jete, ale nemáte toľko, aby ste sa nasýtili, pijete víno, ale nemáte toľko, aby ste sa napili, obliekate sa, ale človek nemá toľko, aby sa zohrial a ten, kto odkladá mzdu, odkladá do deravého vreca. Preto takto hovorí Hospodin zástupov, priložte svoje srdce ku svojim cestám. Vidíš, čo im Boh hovorí? Oni mali úplne dobrý motív, mali správny zámer, mali správny cieľ, za ktorým sa hnali, ktorý chceli dosiahnuť.
ešte môžeme povedať, že mali na to zasľúbenia, pretože už existovala napríklad 28. kapitola Deuteronomia a oni poznali tieto Božie slova. A Boh im aj tak hovorí, keď sa pýtali, že prečo. Hľadali, že ako je možné posunúť sa ďalej. Ako je možné získať progres. A Boh im hovorí, priložte svoje srdce ku svojim cestám, čo nám ukazuje práve to, že Boh chce dať múdrosť na to, ako použiť dary, aby prinášali progres a aby prinášali užitok a aby prinášali rozvoj. A je to obrovské tajomstvo, keď kresťania týmto veciam rozumejú, keď majú toto zjavenie, majú toto porozumenie vo svojom srdci, pretože to je to, čo nás vie posunúť z bodu A do bodu B. A vďaka Bohu aj teraz sme niekde v nejakom vývojovom stupni a vedeli sme sa posunúť aj tento rok, ale určite chceme viacej a hľadáme, ako sa posunúť ďalej. A jedna z vecí, ktorá od Boha musí prísť, je múdrosť, ako sa posunúť ďalej. Ak napríklad niekto cíti, že je pomazanie, je povolanie na jeho živote, druhá absolútne dôležitá vec je, že musíš sa modliť, aby Boh ti dal múdrosť, ako tieto veci použiť. Musíš sa modliť, ako ten dar, povolanie, ktoré ti Boh dal, ako ho rozvinúť a ako ho posunúť ďalej, aby sa nestalo len to, že ostane z toho veľký humbuk, ale nebude z toho žiaden výsledok a nebude z toho ten naplnený cieľ a nebude z toho žiadne víťazstvo. A to si myslím, že práve s týmito vecami Boh jedná v cirkvi, práve s týmito vecami Boh jedná medzi Božím ľudom a kvôli tomu, aby my sme sa vedeli posunúť ďalej, aby ty si vedeli ísť ďalej. Aj to je treba povedať, že my hovoríme o duchovnej múdrosti, ktorá je uložená v srdci, je uložená vo vnútri, v srdci človeka, pretože srdce môže byť naplnené aj bláznovstvom, hlúposťou. To sme hovorili aj v tej predchádzajúcej časti, keď sme hovorili o negatívnych javoch srdca. A keď tam môže byť uložená hlúposť, tak vďaka Bohu, opozit, opačná časť je, že v srdci môže byť aj múdrosť. Amen. Povedz, moje srdce môže byť plné Božej múdrosti. Amen. Môže byť naplnené tvoje srdce Božou múdrosťou a poďme ďalej, teda Exodus 35. Môžeme nájsť, pozri. Halelujá, knihu Exodus 35, 35. kapitola. Znovu tu hovorí o tých ľuďoch, ktorí mali konať diela v Božom chráme, mali konať diela k tomu, aby bol vybudovaný Mojžišov stánok, mali všetky tie veci urobiť, ktoré tam boli dôležité. Exodus 35, 30 až 35. Halleluja. Znovu ich tu spomína. A opäť hovorí o tej múdrosti, ktorú Boh dal do ich srdca. Exodus 35. Halleluja. 30 až 35. A Mojžiš povedal synom Izraelovým, hľadte, Hospodin povedal menom Becaliela, syna Úriho, syna Húrovho, z pokolenia Júdovho, a naplnil ho duchom Božím, múdrosťou a rozumnosťou a umením, a to v každej práci, aby boli schopní vymyslieť dvovtipné veci a tak pracovať v zlate, striebre a v medi a rezať kameň na osádzanie, ako aj drevo, aby vedeli robiť všelijakú prácu dvovtipnú. A to dal do jeho srdca, aby učil on aj Aholiab, syn Achisámachov z pokolenia Dánovho, a naplnil ich múdrosťou srdca, aby robili všelijakú prácu rezbára a iného dvovtipného remeselníka, výšivkára, ktorý pracuje s hyacintovou modrého postavu, purpuru, červenca a tak ďalej, ktorý robí všelijakú prácu, dielo umelcov, ktorí vymyslia dvovtipné veci. Amen. Vidíte, že Boh dáva múdrosť do srdca. Boh dáva múdrosť do srdca. A oni mali schopnosť a Boh ich postavil do vedenia tejto práce. Mojžiš mal víziu. A to bolo veľmi dôležité, že Mojžiš mal víziu, pretože ako sa buduje Božie dielo, ako sa buduje Božia práca. Je dôležité, aby boli ľudia, ktorí majú víziu, ktorí vedia, kde Boh vedie svoj ľud, ktorí vedia rozpoznať tie veci, ktoré Boh pripravil, pretože vízia je nositeľom pomazania, vízia je nositeľom viery, vízia je to, čo vie zenergizovať Boží ľud a na základe vízie prichádzajú Božie povolania a prichádzajú obdarovania do darov ľudí, do životov ľudí. A potom Božie slovo hovorí,
že tú Božiu prácu, pretože bolo veľa ľudí, ktorí vedeli robiť tú, vedeli rezať, vedeli vyšívať, vedeli robiť rôzne diela, ale boli ľudia, ktorých Boh povolal, ktorí boli niekde medzi Mojžišom a medzi tými ľuďmi, ktorí mali dary, pretože keď niekto vedel rezať kameň, vedel spracovávať drahokami, vedel robiť so zlatom, vedel robiť s rôznymi týmito vecami, to boli ľudia, ktorí mali dary. A bolo dôležité, aby dostali sa pod správu ľudí, ktorí mali múdrosť a vedeli ich učiť, ako tieto dary používať, aby sa dostali niekde ďalej. Aby tie schopnosti, ktoré mali, aby sa zaktivizovali a aby ich vedeli posunúť niekde ďalej. A presne to ukazuje na to, že dary sú dôležité, ale dary vedia byť využité iba na základe múdrosti. Vedia byť využité iba na základe múdrosti. A to je to, čo niekedy chýba v tom zjavení o cirkvi a zjavení o moci. Môžeme sa pozrieť teraz do Matúšovho evanjelia, do 7. kapitoly. Tu Božie slovo hovorí, Ježiš hovorí o tom, aby my sme pozerali, aby sme skúmali službu rôznych prorokov, apoštolov, rôznych ľudí, ktorí vystupujú v moci a tak ďalej. A hovorí, že po ich ovoci ich poznáte, pretože bez múdrosti nevie byť ovocie. Bez múdrosti nevie byť ovocie. A musím vám povedať, že to je veľmi zaujímavé, pretože ja verím absolútne v nadprirodzeno, absolútne verím v nadprirodzenú Božiu moc, verím v nadprirodzené dary, ktoré Boh dáva, ale absolútne som presvedčený o tom, že tieto nadprirodzené dary musia byť spravované nadprirodzenou Božou múdrosťou. Pretože aj v Biblii vidíme príklady ľudí, ktorí svoje obdarovanie zničili. Napríklad, aký bol rozdiel medzi kráľom Dávidom a medzi kráľom Saulom. V múdrosti, ktorú mali, pretože aj Saul, keď mal, dostal obrovské dary, Božie slovo hovorí, že napríklad, keď na ňoho zostúpil Svätý Duch, bol medzi prorokmi a Boh zmenil ho na iného muža, bol premenený na iného človeka. Keď na neho prišla Božia ruka, vedel ísť a bojovať a vedel poraziť nepriateľov, ale natoľko tie dary, ktoré prijal, bolo to podobné s ním ako s diablom, tie dary, ktoré prijal, natoľko sústredili jeho pozornosť na jeho samotného, že nevedel vybudovať kráľovstvo a nakoniec Boh povedal, že kráľovstvo bude odňaté od neho a miesto slávy. Bola z toho obrovská hanba a bolo z toho obrovské poníženie, ale vďaka Bohu prišiel iný muž, prišiel Dávid, ktorému Boh dal schopnosti. A popri schopnostiach mal aj múdrosť ako dary, ktoré dostal od Boha, ako ich použiť na to, aby vybudoval kráľovstvo. A Dávid skutočne vybudoval kráľovstvo do obrovskej slávy. Vybudoval kráľovstvo do obrovskej slávy. A preto Božie slovo hovorí, je to veľmi zaujímavé, aj tu hovorí, teda pozrime, Matúš 7, kde Ježiš hovorí o tých rôznych prorokoch, o apoštoloch, hovorí túto dôležitú vec. A zvlášť v dnešnej dobe kresťania by toto mali vedieť, pretože na internete je prístup k rôznym veciam. Napríklad je jeden človek, ja nebudem hovoriť jeho meno, videl som jeho videá, je to jeden služobník z Afriky, ktorý podľa mňa veľmi dobre káže, má obrovské zhromaždenia. Ale podľa mňa proste veci, ktoré robí, môžu prežiť iba v Afrike. Dáva videá, ako chodí vzduchom. Neviem, či ste to videli. A keď ide, robí akože takú formu, že sa musí koncentrovať. A potom, keď ide vzduchom, iba topánky takto ukazujú, hej? Že ide vo vzduchu. Toto, keby videl Rus, Američan, alebo Slovák, alebo Grék, alebo nejaký súdny človek, tak ti povie, že to je obrovské bláznovstvo. A toto je na hanbu Božieho diela, pretože podľa mňa veľmi dobre káže. Je na ňom obrovské pomazanie, sú na ňom uzdravenia a tak ďalej. Ale viem to trochu pochopiť, pretože to je v Afrike a v Afrike ľudia potrebujú senzácie. Musia mať niečo vždycky navyše. Musia mať niečo navyše. Tu na by to neprešlo. Tu by to neprešlo. Ale video vieš urobiť. A je to veľmi zaujímavé, pretože v Afrike sú aj iní schopní ľudia. Možno ste o tom počuli, že pravdepodobne sa sem dostane Enoch Adeboye, čo je asi najväčšia služba, ktorá momentálne je na svete. On je z Etiópie a
To je človek, ktorý má obrovskú múdrosť. On keď prevzal tú cirkev v Etiópii, tá cirkev mala okolo 1500 až 2000 ľudí, dneska má niekoľko miliónov ľudí. Niekoľko miliónov ľudí. To je ten zbor, kde besiedka má 1,5x3 kilometre. To je tá menšia miestnosť. Väčšia miestnosť, hovoril mi jeden brat, čo tam bol, väčšia miestnosť má 6 kilometrov. Postavili sieť diaľnic, stavajú nemocnice, univerzity. V Afrike, bez úverov, všetko bez úverov, postavili železnicu. To je múdrosť, proste to môže byť múdrosť jedine z Boha, od Boha, pretože v chudobnej krajine, v treťom svete, je možné, že Boh takto požehná ľudí. Preto, priatelia, to je obrovská výzva, aby my sme o tom rozmýšľali a Boh vie dať múdrosť pre nás, ako sa dá prelomiť tuná. Amen. A popri daroch, vďaka Bohu máme dary, máme obrovské pomazanie, vďaka Bohu. Boh sa vie veľmi silne dotknúť ľudí, je veľa uzdravení a tak ďalej, na uliciach, na všetkých možných miestach. A je treba žiadať múdrosť, aby tieto dary boli použité na to, aby sme vybudovali niečo veľké. Aby sme vybudovali niečo veľké. Ďaká Bohu. Amen. Tieto veci musíme žiadať, musíme ich pýtať od Boha, aby nám Boh dal. A pozrime teda, čo Ježiš hovorí. Vystriehajte sa falošných prorokov, ktorí k vám prichádzajú v ovčom rúchu, ale vnútri sú dravými vlkmi, po ich ovoci ich poznáte, či strania je oberajú hrozná alebo z bodľača figy. A tak teda každý strom, ktorý rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže robiť zlé ovocie ani zlý strom rodiť dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobrého ovocia, sa vytína a hádže na oheň. A tak teda po ich ovoci ich poznáte. Amen. Sú ľudia, napríklad, ktorí majú rôzne obdarovania a obdarovania, za ktorými skutočne stojí moc a ich služba roztrhla zbory, napríklad. Tak to je vidno to ovocie, je možné vidieť, že v tom není žiadne ovocie, pretože v tom není múdrosť, není to od Boha. Ten dar, sám o sebe dar, ešte nesvedčí o tom, že za tým 100% stojí Boh. Toto musíme chápať, priatelia. Toto každý kresťan by mal chápať. A keď má niekto obdarovanie, musí pýtať múdrosť, ako s tým vie budovať cirkev. Ako s tým vie budovať cirkev. Keď má niekto dar, musí pýtať múdrosť, ako budovať cirkev. Pozrite, preto Božie slovo hovorí, že prečo je dôležité, aby napríklad presbytéri alebo diakoni, ľudia, ktorí majú nejakú službu, prečo je dôležité pozrieť ich rodinu napríklad. A tu sa dá veľmi dobre pochopiť ten princíp, lebo napríklad môžu byť dámy, ktoré môžu mať obrovské dary. Môžu byť pekné, môžu vedieť dobre variť, môžu proste byť schopné v mnohých oblastiach, ale napríklad muž, ktorý je v jej blízkosti, ostane proste ničím, úplne ho ušlapte, zničí. To znamená, že má múdrosť, ale nemá dary. Alebo muži. Má dary, ale nemá múdrosť. Muži napríklad. Je veľa mužov, ktorých môžete poznať vo svojom okolí, môžu vybudovať obrovské firmy, môžu zarobiť veľmi veľa peňazí, ale nevie vybudovať rodinu. Nevie vybudovať rodinu, ktorá by trvala desiatky rokov. Znovu, o čom to hovorí? Že on má dary, pretože schopnosť zarábať peniaze, to sú proste dary, to sú schopnosti. Ale nemá múdrosť. Chýba mu múdrosť. A predstav si, že koľko je ľudí vo svete, keď sa pozrieš, že koľko ľudí vidíš extrémy, že sú oblasti, v ktorých sú obrovsky úspešní a väčšina jeho života je katastrofa. Kresťania, na druhú stranu, kresťania veľakrát nie sú ambiciózni, aj keď majú prístup k darom, mohli by sme mať o mnoho väčšie výsledky a je dôležité, aby sme ich aj získali. Ale zase dá sa vidieť, že mnohí ľudia majú dobre vybudovaný ten život, čo sa týka tých prirodzených oblastí. A tieto dve veci je absolútne dôležité sklbiť a musia ísť ruku v ruke.
Preto Božie slovo hovorí, že je treba pozrieť rodinný život, treba pozrieť vzťahy, ešte čo hovorí Ježiš, treba pozrieť, ako človek narába s peniazmi. To sú tri veci, na ktoré treba pozrieť, ktoré rozhodujú o tom, či získa lepší prístup k darom, lebo viete, že Ježiš hovorí, že kto nevie spravovať prirodzené veci, nevie spravovať napríklad finančné veci, nemôže dostať prístup k duchovným darom, nemôže dostať prístup k duchovným požehnaniam. Teda, ak Boh má ľudí pozvihnúť, je dôležité, aby my sme mali múdrosť, aby bola viditeľná na našom živote, lebo múdrosť je schopnosť, ktorá dostane človeka z bodu A do bodu B. Dostane nás ďalej. Amen. Povedz, múdrosť ma vždy dostane ďalej. Amen. A niektoré veci, skutočne niekedy to trvá dlhší čas, kým ľudia pochopia určité veci. A ak niekto chce získavať múdrosť od Boha, priatelia, jedna kľúčová vec je, že musíš skutočne byť človekom modlitby. Múdrosť neprichádza iba na základe toho, že poznáš písmo. Je veľa kresťanov, ktorí poznajú písmo. A aj to je dar, keď niekto vie poznať písmo, ale keď ho nevie použiť, sú ľudia, ja napríklad poznám pár ľudí, s ktorými mám relatívne dobré vzťahy, alebo v minulosti som mal dobré vzťahy, ktorí poznajú dobré písmo, ale oni, keď začnú ľudí vyučovať z Božieho slova, tak ich zničia. Proste zničia ich. Poznajú písmo, ale oni ľudí zničia. Proste takú ťažobu dajú cez výklad písma na ľudský život, ktorá ich nepozdvihne ďalej, ale ubije ich, utlačí a ostanú úplne zlomení, zničení, proste ľudia bez perspektívy a bez rozvoja. Takže zase má dar a nemá múdrosť. Takto vieš proste ísť jeden krok za druhým a tak ďalej. A tá podstata je úplne jednoduchá. Každý, kto má dar, musí žiadať múdrosť, aby to vyvážil a aby ten dar použil k Božej sláve. Amen. Povedz, vďaka Bohu mám dary a prichádzam k Bohu, aby som získal jeho múdrosť. Ako dary použiť pre budovanie Božieho diela. Amen. Toto je veľká úloha, priatelia, ktorú máme pred sebou. Máme veľmi schopných ľudí v cirkvi a toto je veľká úloha, ktorú máme pred sebou, aby sme získali múdrosť, ktorá nás posunie ďalej. Amen. Pozrite, Božie slovo o tomto dáva veľmi, veľmi dobré príklady. Samuelova kniha, 1. Samuelova 18. kapitola, môžeme nájsť. 1. Samuelova kniha. Dávid je obrovský dobrým príkladom v tomto. 1. Samuelova kniha, 18. Halelúja. Halelúja. 14 a 16. Halelúja. A Dávid si múdre počínal na všetkých svojich cestách a Hospodin bol s ním. A keď potom videl Saul, že si počína veľmi múdre, bál sa ho. A celý Izrael a Júda miloval Dávida, pretože vychádzal a vchádzal pred nimi. Za prvé, Dávid si múdre počínal všade, kdekoľvek išiel a Boh bol s ním. S múdrosťou chodí Boh. S múdrosťou chodí Boh. Amen. S múdrosťou chodí Boh. Druhá vec, hovorí, že keď to videl Saul, ktorý nenávidel Dávida, bál sa ho, a to je dobré, pretože keď je na nás múdrosť, tak naši nepriatelia sa nás boja. Bojí sa nás diabol, boja sa nás ľudia. Nevadí. Lepšie, ako keby sme sa my mali bať. Nie? Keď máme múdrosť, tak je strach Boží na celom okolí. Keď máme múdrosť od Boha. Pretože Božia múdrosť vzbudzuje Božiu bázeň aj u ľudí, ktorí nás nemusia mať radi. Keď niekto má múdrosť, toto vzbudzuje Božiu bázeň. Amen. Keď niekto má múdrosť, toto vzbudzuje Božiu bázeň. A tajomstvo Dávidovho života bolo veľmi jednoduché, pretože Dávid nič neurobil bez toho, aby išiel a hľadal Boha a žiadal od neho múdrosť a vedenie do každej veci, ktorú robil. Každá väčšia vec, každý boj, do ktorého išiel, vždycky pýtal múdrosť a Božie vedenie, žiadal to, aby Boh
mu ukázal, aby mu odkryl tú stratégiu, aby mu dal tú múdrosť, čo je treba urobiť, ako je treba to urobiť, pretože vedel, že Boh s ním je. Ale nepovažoval to za samozrejmosť, že Boh je s ním, išiel a hľadal, pýtal múdrosť, aby vedel, ako tie veci urobiť. Ako to spraviť tak, aby to víťazstvo, pretože aj víťazstvo je dar, chápte, aj víťazstvo je dar. Písmo hovorí napríklad 1. Korinským 15, ale vďaka Bohu, ktorý nám dáva víťazstvo skrze nášho pána Ježiša Krista. Aj víťazstvo je dar. Amen. Povedz, víťazstvo je dar. Amen. Ale musíme mať múdrosť, ako toto použiť. Ako to použiť, ako to pretaviť, ako ten dar, ktorý nám Boh dal, ako to pretaviť do bežných vecí, v ktorých stojíme, v ktorých sa nachádzame, ktoré robíme, ktoré riešime, pretože Boh nám dal víťazstvo vo všetkom. Skrze Ježiša Krista máme víťazstvo vo všetkom. Úplne vo všetkom. Ale musí byť múdrosť, ako toto preniesť, aby sa to prejavilo v živote v každej oblasti. A priatelia, v tomto obrovsky dôležitú úlohu zohráva modlitba. Či tomu veríš, alebo nie, toto je obrovský kľúč. Je treba žiadať od Boha múdrosť, ako tieto veci urobiť, ako ich spravovať a tak ďalej. Viete, že napríklad v Amerike, nie síce všetci, ale veľmi veľa finančných inštitúcií spravujú práve Židia. Sú penzijné fondy, niektoré aj skrachovali, je to pravda, ale sú aj také penzijné fondy, ktoré už fungujú skoro 100 rokov a vedú ich rabíni. A hovoria, že používajú múdrosť z kazateľovej knihy, z knihy prísloví a tak ďalej na to, aby vedeli spravovať peniaze, aby vedeli, ako ich spravovať. A tie fondy už 100 rokov fungujú a stále proste tie spoločnosti správcovské fungujú a stále idú ďalej a sú obľúbené medzi ľuďmi. Niektorí skrachovali, to je pravda. Sú aj takí, ktorí obrali peniaze o obrovské sumy, vytvorili pyramídy a tak ďalej. A to neznamená, že všetci sú takíto. A aj Židia v tom mali prsty, takisto, samozrejme. Ale sú takí, ktorí skutočne fungujú už obrovský dlhý čas a vedia, ako to pretaviť napríklad do finančného sveta. Ale je veľa rôznych oblastí, napríklad výchova detí. Na to človek potrebuje obrovskú múdrosť. Budovanie služobníkov, budovanie cirkvi, proste vybudovanie biznisov. To všetko v sebe vyžaduje múdrosť, zvlášť ak to máme robiť na Božiu slávu, pretože viete, že diabol sa snaží zastaviť všetko. Napríklad je isté, že diabol nechce, aby kresťania mali veľmi dobre fungujúce firmy. Pretože nechce, aby Božie kráľovstvo malo rešpekt v tomto svete. Nechce, aby kresťania spravovali veľké sumy. Nechce, aby mali sme vplyv v rôznych oblastiach a tak ďalej. Ale to nás vôbec nemusí zaujímať. My musíme od Boha žiadať múdrosť, aby sme sa dostávali ďalej. Amen. Musíme od Boha žiadať múdrosť, aby sme sa dostávali ďalej. A skutočne poviem vám, že toto je treba spraviť predmetom svojho modlitebného života. Treba to spraviť predmetom modlitebného života, aby od Boha prišla múdrosť pre konkrétne situácie a pre konkrétne oblasti, ako sa posunúť ďalej a ako rozvíjať veci tak, aby bolo budované kráľovstvo a jeho vplyv, aby rástol a aby sa rozširoval. A vidíte napríklad, čo sa týka služby prorokov, v Biblii tí najsilnejší proroci, ktorí mali najväčší nadprirodzený vplyv, ako napríklad Elizeus, Eliáš a ďalší, na ich živote bolo vidno obrovskú múdrosť, hlavne na Elizeovi. Oni prinášali riešenia, ktoré dávali odpovede na neriešiteľné situácie. A cez ich službu najviac sa prejavovalo slovo múdrosti. Cez ich službu, napríklad cez Elizea, aj cez Eliáša, najviac sa prejavovalo slovo múdrosti. Viacej ako samotné proroctvo sa cez nich prejavovalo slovo múdrosti. Napríklad. A s múdrosťou išlo pomazanie, išla sila a tak ďalej, išli všetky tieto veci. Teda oplatí sa hľadať Boha a veriť za múdrosť. Amen. Oplatí sa hľadať Boha a veriť Bohu za múdrosť, pretože s múdrosťou ide sila. Amen. Povedz, s múdrosťou ide sila. Amen. Dokonca viete, čo hovorí kazateľ, že je lepšia múdrosť ako sila. To hovorí, že to je ešte lepšie. A samozrejme, my veríme v pomazanie, veríme v Božie dary, veríme vo všetky tieto veci, ale musíme to vyvážiť múdrosťou a treba to od Boha hľadať a Boh do tvojho srdca chce vložiť múdrosť. Amen. Chce vložiť do tvojho srdca múdrosť, chce ju tam vložiť, aby vedeli sme vybudovať dobre fungujúce veci. Amen.
aby sme vedeli vybudovať dobre fungujúce veci, aby boli stabilné, dobre fungujúce manželstvá, aby vedeli sme vybudovať proste hociaké inštitúcie, hociaké veci. Keď poznáte príbeh napríklad Orala Robertsa, čítali ste jeho knihu pravdepodobne, Oral Roberts napríklad, úplne obyčajný vidiecky chlapec z farmy založil univerzitu. Dodneska funguje. Oral Roberts už nežije, univerzita Orala Robertsa stále funguje. A to, ako má založiť univerzitu, na začiatku Boh mu dal víziu, hneď keď ho Boh povolal do služby, dve veci mu povedal, že prinesie uzdravenie pre národy, pre svoju generáciu a vybuduje univerzitu. A viete, ako získal múdrosť, ako to robil? Chodil na pozemok a modlil sa v jazykoch. Hodiny, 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 hodiny sa modlil v jazykoch, kúpil pozemok, ale nevedel, ako to urobiť. A išiel hodiny, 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 dni, mesiace sa modlil. Jedného dňa sa mu otvorila myseľ a vedel všetko, ako čo má urobiť a už to nikto nevedel zastaviť. Sú samozrejme veci, musíme robiť aj s prirodzenou múdrosťou. Na to, ako vybudovať kráľovstvo, je aj nebeská múdrosť, ktorá je vyššia, má o mnoho väčšiu moc, má o mnoho väčšie schopnosti a vie nás posunúť ďalej. Amen. Nesmieme byť mystickí a je dôležité, aby sme hľadali túto múdrosť, aby sme hľadali jej vplyv, aby každý hľadal jej moc. Pozrime ešte Jakubov list, toto pozrime. Halleluja. Aby si sa so smelosťou modlil za múdrosť, aby Boh požehnal tvoj život múdrosťou. Tuto je napísané, aj sme to spomenuli, ale znovu to nájdeme. Jakubov list. Halleluja. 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 Múdrosť je napríklad aj to, v akom čase sa do veci pustiť. Aj to je múdrosť. Rozpoznať ten čas, kedy je treba veci robiť. Proste na všetko existujú odpovede. Máme Boha, máme k nemu prístup. Čo je napísané o Ježišovi? V prvom rade, keď pozrieš prvý list Korinským, čo tam je napísané v prvej kapitole, Ježiš je v prvom rade múdrosťou od Boha. Aj spravodlivosťou, aj posvetením, aj vykúpením. Ale na prvom mieste Božie slovo hovorí, že Ježiš sa stal múdrosťou od Boha. Amen. Povedz, Ježiš je múdrosťou od Boha. Amen. Duchovný boj. Čo hovorí o duchovnom boji kniha Prísloví? Múdrosťou budeš viesť vojnu. To nie je len záležitosť moci. Proste na to je dôležité zjavenie, je dôležitý vhľad do veci, je dôležitá múdrosť, je dôležité slovo múdrosti a tak ďalej. Boh ku všetkým týmto veciam nám dá prístup, aby sme sa k ním dostali. Prvá kapitola Jakubovho listu. Halleluja. 5. a 6. verš. A ak sa niekomu z vás nedostáva múdrosti, nech prosí od Boha, ktorý dáva proste všetkým a nevyčituje a bude mu daná. Amen. Povedz, ja prosím, prosím múdrosť a je mi daná. Amen. A potom hovorí ďalej, a nech prosí vo viere nič nepochybujúc, teda vidíš, je tu modlitba. Múdrosť prichádza na základe modlitby. Múdrosť prichádza na základe modlitby a samozrejme treba sa modliť s vierou. Tak ako tu hovorí, prosí vo viere, nič nepochybujúc, lebo ten, kto pochybuje, podobá sa morskej vlne, hnanej a zmietanej vetrom, nech sa nedomnieva taký človek, že dostane vodačo od Pána. Minule mi niekto hovoril, že stretol sa s jedným človekom, ktorý mu hovoril jednu nejakú situáciu, bolo to spojené niečo s covidom a hovorí, že nejaký človek sa dostal do nemocnice a hovorí, že vieš, že on je veľký človek viery, ale strach je strach. To je obrovská hlúposť. Bude človek viery, alebo má strach. Proste tieto dve veci nejdu spolu. A presne to hovorí Božie slovo, že nech si prosí vo viere nič nepochybujúc. Prosí vo viere nič nepochybujúc. Amen. Povedz, ja prosím vo viere a v ničom nepochybujem. V ničom sa nebojím. Amen. Tieto dve veci sa nedajú spojiť. Buď to je človek viery, alebo sa bojí. A to je proste náboženská hlúposť. Náboženskí ľudia toto robia, pretože nemajú v sebe tie cnosti,
hrdinskosť, nemajú v sebe tie cnosti, proste tú silu, ktorá je spojená s hrdinskosťou, nemajú to v sebe. Preto to takto ospravedlňujú. Hovorí, že áno, ja verím, ale vieš, strach je strach. Proste ani nevie, že koľko veľa týmto vypovie. Buď to verí, alebo sa bojí. Amen. Buď to verí, a nemôže povedať napríklad, že vieš, že ja verím, ale mám trochu pochybnosť. Tak tým presne hovorí, že neverí. Buď to má vieru, stojí na Božom slove, alebo pochybuje. A tieto veci je treba dať do poriadku. Máme Boha, máme Božie slovo, máme Svätého Ducha, máme veľa darov, ktoré Boh nám dal k dispozícii a na toto všetko príde požehnanie múdrosti. Amen. A dary explodujú. Na základe múdrosti dary explodujú, prinesú o mnoho väčší užitok, prinesú o mnoho väčšie požehnania. Haleluja. Ideme sa postaviť.